Toto video vzniklo v rámci projektu Countering Online Anti-Gypsism and Cyber Hate, ktorý spolufinancuje Európska únia a na Slovensku realizuje Inštitút ľudských práv. Podľa rasistických zákonov nacistického Nemecka boli niektoré skupiny ľudí považované za menej cenné. A boli to nielen Židia, ale aj Rómovia. A keďže slovenský štát bol satelitom nacistického Nemecka, takýto prístup k Rómom sa začal od roku 1940 postupne zrkadliť aj v slovenských zákonoch. Rómovia však mali na rozdiel od Židov trošku odlišnú situáciu. Keďže nevlastnili majetky, nebolo po nich čo arizovať a tak nebolo pre štát ekonomicky zaujímavé ich úplne likvidovať. Namiesto toho boli ako tzv. Asociáli zaraďovaní do pracovných táborov. Zároveň však zosilnil záujem ich nevidieť. Tento trend, aby zišli z oka verejnosti, mimochodom započal ešte v období prvej Československej republiky. Historička Anna Jurová uvádza, že Rómovia z Letanoviec boli už v 20. rokoch premiestňovaní na hranicu Chotára obce Spišské Tomášovce. Rómovia boli v tomto období dokonca aj prenasledovaní jednotlivcami či skupinami obyvateľov, o čom napríklad svedčí séria pogromov v oblasti Spišskej Novej Vsi a najmä tzv. Pobedímsky pogrom z roku 1928. Počas slovenského štátu však začal absolútny teror, perzekúcie a éra temna. V mnohých mestách a dedinách sa Rómom zakazoval vstup do hlavných ulic, parkov či dopravných prostriedkov. Do miest často smeli vchádzať iba v určené dni alebo hodiny. Za porušenie nariadení ich trestali bitkou, strihaním vlasov alebo väzením. Najvýraznejšie do ich života zasiahli dve konkrétne vyhlášky ministra vnútra z 20. apríla 1941 a z 21. júla 1943. Paragrafy týchto vyhlášok im prikazovali odstrániť svoje obydlia z blízkosti verejných, štátnych a vedľajších ciest. Citujem: v obciach, kde majú cigáni svoje obydlia, majú sa odstrániť a umiestniť oddelenie od obce na mieste odľahlom a obcov vyznačenou. Režim však Rómov potreboval na rôzne práce pre obce, ktoré nevykonávali bežní roľníci. Napríklad na úpravu ciest, prácu v kameňolomoch, v lesoch či pre súkromné osoby. Tá istá vyhláška z roku 1941 v paragrafe 4 hovorila, že cigáni, ktorí sa cítia práce, majú byť dodaní do pracovných útvarov zriadených podľa nariadenia s mocou zákona. Rómska pracovná sila bola pre miestne obyvateľstvo užitočná a preto spočiatku obce nezakročovali proti Rómom tak razantne, ako si to predstavovali štátne orgány. Vzťah slovenského obyvateľstva k Rómom tiež nebol všade rovnaký. V niektorých lokalitách, kde mali dobré vzťahy, sa obyvatelia Rómov zastali. Zaručili sa za nich a nedovolili, aby boli odvlečení do pracovných táborov. No presuny do osád sa realizovali a často bývali drastické. Po rozsiahlych deportáciách Židov a stupňujúcich sa porážkach Nemecka a Osy sa v lete 1943 začalo pritvrdzovať aj v opatreniach voči Rómom. Dôrazne sa prikazovalo zabrániť im, aby sa potulovali, vyhýbali práci a živili nelegálnymi spôsobmi obživy. Obecné predstavenstvá mali povinnosť zriaďovať rómske osady na odľahlých miestach, kde násilne umiestňovali Rómov, ktorých obydlia sa nachádzali v blízkosti frekventovaných ciest. Pozemky na zriaďovanie týchto izolovaných osád si obce zabezpečovali vyvlastňovaním, prenájmom alebo výkupom. Vyhlášku vtedy podpísal priamo minister vnútra Alexander Mach. Podriadené orgány taktiež informovali, že sa zriadi špeciálny koncentračný tábor a okresní náčelníci polície mali predložiť zoznamy osôb, ktoré bolo potrebné z obci odstrániť či navrhnúť. Pričom malo ísť o tieto osoby, citujem, kočujúci cigáni a notorickí páchatelia trestných činov. Takto napríklad vznikol tábor v Dumnici nad Váhom, ktorý je možné bez zveličovania označiť za koncentračný. Proti Rómom sa mohol použiť akýkoľvek donúcovací prostriedok. A aj napriek tomu, že rómsky transport z územia slovenského štátu oficiálne nikdy neodišiel, bolo s nimi zaobchádzané brutálne a dochádzalo aj k fyzickým likvidáciám a teroru. A to najmä po obsadení Slovenska nemeckou okupačnou armádou na jeseň 1944. Došlo vtedy k viacerým popravám rómskeho obyvateľstva a okrem špeciálnej nemeckej brannej moci sa na represáliách
podílali aj členovia Linkovej gardy. Dôvodom bolo najčastejšie aktívne pôsobenie Rómov medzi partizánmi či podozrenia zo spolupráce. Z oblasti južného a juhovýchodného Slovenska, ktoré boli počas vojny pričlenené k Maďarsku, transportovali Rómov do koncentračného tábora v Dachau. Rómovia, ktorí sa v závere vojny vrátili z koncentračných a pracovných táborov, sa často na Slovensku ani nemali kam vrátiť.